Inovatívnosť a efektivita sú v dnešnej dobe základné predpoklady pestovania poľnohospodárskych plodín. Naša spoločnosť vám prináša riešenia prostredníctvom dronových aplikácií. Výhodou tejto technológie je, že dron dokáže postrekovať, mapovať, zameriavať a monitorovať vaše plody. Jeden pracovný tím s 2 dronmi dokáže ošetriť až 200 hektárov plochy denne. Využívanie dronov v poľnohospodárstve vám šetrí čas, peniaze a palivo. Dron nemá problém na parcelách s prekážkami, ako sú elektrické stĺpy alebo stromy. Dron je schopný automaticky zastaviť pri zaznamenaní prítomnosti živého objektu. Poľnohospodárskymi dronmi dokážeme poskytnúť precíznejšie a rovnomernejšie postrekovanie. Zároveň šetrí vodu a postrekovú zmes, čo je z ekologického pohľadu veľmi vítané. Inovujte a buďte efektívnejší s modernými technológiami. Neváhajte a kontaktujte nás agrodrony.sk.